Ktorú masku vám odporúčam mať po lete, ale aj celý rok vo svojej kozmetickej výbave, je hydratačná gelová maska s regeneračným účinkom, ktorá nám slúži na to, aby nám zhydratovala a zregenerovala pleť. Už z toho názvu vlastne ste vydedukovali. Ale je výborná po tom lete, kedy my ženy sme sa možno menej starali o pleť a teraz ju potrebujeme tak naštartovať. Ďalšia skvelá výhoda tejto masky je, že ju voláme aj pyžamko a moje klientky ju majú veľmi v obľúbe, pretože iba vyčistíte pleť čistiacim penivým krémom, mliečkom, následne dáte potom túto gelovú masku. Konzistenciu má takúto ľahkú gelovú, neviditeľnú a pyžamko je hovoríme preto. Keď si ju nanesiete a necháte ju po dobu 10 minút pôsobiť, tak ona sa pekne vpije do tej pleti. Nie je vidno, ani na pocit nie je žiadna lepkavá, proste krásne sa vpije do tej pleti a vy môžete ísť následne spať, poprípade si dať kľudne ešte nočný krém. Výhodou toho, že ešte pracuje ona v noci, vy si ju ráno umyjete, nemusíte byť toľko v kúpeľni, je to pre dámy, ktoré potrebujú vidieť rýchlejší, ako keby zregenerovanú pokožku, nemajú toľko času na trávenie v kúpeľni, tak si dávajú túto masku takto pravidelne 2 až 3 krát do týždňa a tá pleť je proste napnutá, vyživená tým, že hydratuje a do hĺbky, tak je to vidieť na tej štruktúre pokožky. Ak máte suchú pleť extrémne, tak budete s ňou veľmi spokojné. Ak máte zmiešanú, tak aj takáto pleť, aj mastná pleť potrebuje hydratovať, takže túto môžete používať 1 krát do týždňa, zmiešané typy. A druhú kamošku je môžete dať práve uhlíkovú čistiacu masku, ktorá je zase na to, aby nám vyťahovala ten mas a všetky tie nečistoty z tej pleti von. Ideálna dvojka je mať 2 masky, pretože my chceme aj čistiť pleť, ale aj regenerovať a hydratovať. Takže toľko za mňa a pár tipov k tejto hydratačnej gelovej maske.